Pred zápasom sme vedeli, že Podbrezová na jar zlepšila aj bodovo, že nemusí to byť ľahký zápas. Videli ste, že jedinou ich šancou bolo vybehnúť trošku na nás, nejakým spôsobom hrať, získavať loptu v strednej zóne. Ale chceli sme to, aby sme sa dostávali za ich chrbát. Videli ste, že tých šancí bolo strašne veľa. Výborný vstup do zápasu. Skoro je prvý gól za 5-11, ktorá vznikla po našej aktivite. Nabádať stále hráčov, aby sa neuspokojili, lebo mohlo prísť po tých 4 zápasoch určite uspokojenie, že všetko je v poriadku. A práve toto je ten dôležitý krok, že sme dokázali tu Podbrezovú, aj keď úvod za druhého polčasu mal pre nás taký nepríjemný, mrazivý charakter. Dostali sme na 2-1 a odrazu bol super blízko, aj keď herne bolo jednoznačné na našej strane, tak sme radi, že Gabo Bezák potom aj s 4. gólom následne sme to prikrašili, hoci ten výsledok mal byť ďaleko vyšší. Tak gratulujem chalanom, sme radi, že teda ideme v ďalšej sérii a pracujeme do ďalšieho týždňa. Tak zápas sa začal pre nás veľmi dobre. Dali sme rýchly gól, potom sme dali ďalší rýchly gól z penalty, čo nás nakoplo. Mali sme tam ďalšie veľké šance, ale nepremenili sme to. Potom super s breakou občas zaskočil, ale to sme všetko eliminovali. Mali sme tam dať ešte tretí gól, čo by sme ich už úplne zaklincovali, ale nepodarilo sa. Druhý počas začal pre nás zle, tak sme dostali hneď v centru gól, to sme nezachytili, ale hneď sa nám podarilo dať gól, čo sme radi. A potom sme to už iba držali a už sme to držali potom v rukách a už výsledok bol pre náš prospech veľmi dobrý.